Takže zdravím všetkých. Dnes by som vám veľmi rád predstavil jednu zaujímavú kópiu telefónu iPhone 5. Jedná sa o telefón Goophone i5s. Je to vraj nejaká slabšia verzia Goophone i5. Takže telefón vyzerá veľmi podobne ako originál iPhone 5. Z vrchnej strany je viac menej iba vypínanie, priestor na SIM kartu, mini USB a na sluchátka jack, pridávanie, uberanie zvuku a vypínanie hlasného a tichého režimu. Zo zadnej strany viac menej podobne ako originál. Pôvodne to došlo s takýmto nejakým pozadím, čo bolo viac menej iba nejaká krytka, ktorá sa jednoducho zlepila dole a telefón vzadu vyzeral asi nejak takto. Spredu je viac menej podobný ako originál, samozrejme od tlačky prstov tomu sa nevyhneme. Telefón viac menej vyzerá dosť podobne ako originál. Takže nejaké základné parametre toho telefónu. Jedná sa o 1 GB procesor, nejaký chipset MTK 6577. Displej je štvorpalcový s rozlišením 854 na 480 pixelov. 512 MB RAM. Vnútri mala byť 8 GB karta. Fotoaparát vzadu 5 megapixelový s prisvietením. Vpredu by malo byť 1,3 megapixelový na videohovory plus senzory, neviem či sú viditeľné. Takže vnútri by mal byť Android 4.1.2. Takže teraz sa poďme pozrieť na obsah krabice. Krabica, ktorá vlastne došla, je podobná ako iPhone 5, len bez všetkých tých lôk originálu. Obsah krabice je viac menej dosť strohý. Nejaké ochrany prednej a zadnej časti, ktorú som stihol viac menej použiť, ale viac menej ich nepoužívam, nakoľko som si dokúpil k tomu z zadnej strany originál. Vlastne teda by mal pasovať na iPhone 5, takúto krytku. Takže toto. Telefón bol uložený v takejto nejakej plastovej veci. Ďalej tu je nejaký taký maličký návod, ktorý viac menej vyzerá iba ako kópia originálu. Vyzerá, že to naozaj iba prekopírovali. Čiže viac menej úplne zbytočný, nepoužiteľný. Potom dátový kábel do telefónu, micro USB, z druhej strany normálne USBčko, čiže tak. Nabíjačka, poslali mi síce americkú, ale tak na to sa dá zohnať už redukcia s tým, že mám prísľub, že mi pošlu európsku nabíjačku, takže zatiaľ čakám. Čiže s týmto to moc nejako nejde nabíjať, ale dá sa nabíjať cez počítač, čiže nie je to až taký problém. Potom slúchadlá. Ich kvalita je dosť slabá. Dá sa povedať, že sú viac menej asi nepoužiteľné. Dokonca ani na telefonovanie, nakoľko tu neviem nájsť mikrofón. Čiže slúchadká sú viac menej základ, ale naozaj sú dosť nepoužiteľné.
tak. Potom už v krabici nie je nič. Tak. Takže poďme sa pozrieť na samotný telefón. Pri štartovaní toho telefónu závisí od toho, kde si to nastavíte. Či v Apple menu, alebo dá sa prepnúť na Android menu. Pri zapnutí telefónu buď sa ukáže logo Apple, alebo logo Androidu. To prepínanie medzi týmto menu a Androidovým menu je veľmi jednoduché. Líčka, meška, 1, 2, 3, 6, 9, tak. A prepne sa do Android menu. Tu už máte klasický Android, kde sa prepínate medzi lištami a menu. Je dosť rýchle, viac menej nepociťujem nejaké trhanie alebo sekanie systému. Čiže je celkom plynulé. No. Je prepnutie naspäť. Myška 1, 2, 3, 4. OK. Takže poďme si teraz prejsť jednotlivé položky v menu. Viac menej všetko vyzerá ako na originál iPhone s tým, že je to trošičku rozličné. Čo som si tak povšimol, tak keď vám príde nejaká SMS-ka zmeškaný hovor, tak to číselko je mierne posunuté, čo si asi povšimnete. Nastavenia vyzerajú rovnako ako pri originále, samozrejme chýbajú tam niektoré veci. Ten telefón funguje zhruba tak, ako by mal. Nepostrel som tam nejaké väčšie problémy, samozrejme tomu sa budem venovať neskôr. Zapínanie, vypínanie Wi-Fi funguje normálne. Samozrejme vrchná lišta, ktorá sa dá zrolovať, kde si môžete nastavovať svetelnosť displeja. Zapínanie, vypínanie Wi-Fi, Bluetooth, GPS, pripojenie dátovej sieti a nejaký Airplane mode, čo je viac menej vypnutie všetkých dát. A prepínaj medzi jednotlivými profilmi, alebo teda zvukovými profilmi, čiže nejaký základný tichý, vibrácia a outdoor, čo je asi maximálne ozvučenie telefónu. Samozrejme dá sa to aj ovládať z nastavení, čiže tie položky jednotlivé sú dostupné. Asi najviac bude o telefóne. Tieto veci, čo sú tu, neviem, či sú úplne presné, nakoľko obsah 32 GB je dosť nereálny, karta je tam 7 GB či 8 GB, takže takisto verzia 6.01, to je asi trošku zvláštne, ale ostatné veci sú viac menej presné. Takže siete jazykov tu je viac menej dosť, aj keď čo som si skúšal prepínať niektoré z nich, tak sú tam iba niektoré položky v menu preložené, ostatné sú v angličtine alebo dokonca v čínštine, takže tie jazyky sú trošku nepoužiteľné, ale angličtina je komplet preložený celý telefón, takže angličtina je celkom použiteľná. Ostatné samozrejme jazyky som ešte nepoužil, iba sporadicky zo pár z nich, ale najlepšie asi na to angličtina. Dobre. No, zvuky tam, nastavení zvukových profilov telefónu, nastavenie displeja takisto dá aj odtiaľto, ako z vrchnej lišty, tak aj odtiaľto. Svietilosť funguje. A niekedy ten displej trošičku reaguje neskôr, ako by mal. Čiže no, čo to?
Dobre. Nastavenie pozadia. Pozadie sa dajú viac buď klasické, ktoré sú tam prednastavené, alebo rôzne obrázky. Ktoré už boli dodané viac s telefónom, plus nejaké fotografie, ktoré som vyhotovil sám. Súkromie. To sú viac všetky tie nastavení Google, nakoľko sa jedná Android, tak sú tam lokalizačné služby Google. iCloud, to sú